Mali ste záverečnú reč, ktorá trvala takmer 4 hodiny, ak som dobre počítal. Ak by ste vedeli zhrnúť, o čom bola, aký je váš záverečný návrh k samosudkyni špecializovaného trestného súdu? No, záverečná reč by v zásade nemusela byť taká dlhšia, pokiaľ by prokurátor a súdy rešpektovali aj vlastnú rozhodovaciu činnosť a pokiaľ by selektívne nekriminalizovali konkrétnych občanov vrátane pána Bombica. Považoval som za potrebné poukázať na všetky, či už hmotnoprávne alebo procesné nedostatky obžaloby. Mali ste možnosť si to vypočuť. Je to pomerne jednoduchá problematika. Na druhej strane sme potrebovali vyčerpať všetky argumenty, pretože je zrejme, že sa počas celého väzobného trestného stíhania alebo vôbec celkového väzobného stíhania alebo trestného stíhania Daniho Kollára nestretla táto argumentácia s nejakou relevantnou právnou odozvou. Skôr dostávame vždy iba nejaké právne floskuly a máme za to, že je v tomto prípade už dávno rozhodnuté. Ja som stále skeptický, tak ako som to povedal aj v poslednom svojom vyjadrení. Mám za to, že Dani Kollár bude odsúdený týmto súdom napriek rozsiahlej argumentácii, napriek tomu, že tie závery, ktoré súd príjme, sú podľa môjho názoru absolútne v demokratickom právnom štáte neudržateľné. Keď sa opýtate konkrétne veci, môžem vám povedať, ale myslím si, že všeobecne to takto asi stačí. Malo to asi 3,5 hodiny. Tá záverečná reč je zaznamenaná, pokiaľ budete mať záujem, tak sa s ňou môžete oboznámiť a prípadne mi potom klásť nejaké konkrétne otázky. Ale poukazovali sme tam na jednak rozhodovaciu činnosť aj Európskeho súdu pre ľudské práva, alebo aj Najvyššieho súdu v takéto podobnej trestnej činnosti, kedy prakticky používame závery Najvyššieho súdu aj SLP na našu obhajobu. Paradoxne pán prokurátor tieto závery Najvyššieho súdu vidí inak. Podľa nášho názoru dezinterpretuje právne závery Najvyššieho súdu. No a čo je dôležité povedať, my sme prakticky vyčerpali všetky teraz možnosti, teda v rámci obhajoby. Ja som mal záverečnú reč, pôjde na budúce 10.3. pán Kollár. Tá jeho reč bude tiež relatívne rozsiahla, aj keď bude sa venovať iným veciam, nebude sa venovať právnym skutočnostiam. No a dôležité je dnes, čo som povedal hneď na úvod a opakoval som to pri každom skutku, ktorý je obžalovanému kladený za vinu, že pán prokurátor sa spamätal až dnes po 4 rokoch, že jednotlivé skutky, tak ako sú vymedzené v obžalobe, teda tie skutkové vety nenaplňajú všetky pojmové znaky skutkovej podstaty daného trestného činu, pretože napríklad v prípade poškodeného Štromajera chýbal trestnoprávne relevantný následok, ktorý musí byť vymedzený v tej skutkovej vete a tento tam chýbal. Rovnako chýbal pri geste OK sign, rovnako chýbal pri bielých deťoch aj protokoloch a dnes to sa snažil tento zásadný nedostatok, či už procesnoprávny alebo hmotnoprávny tej obžaloby ako takej, ktorá mala byť z tohto dôvodu dávno odmietnutá. My sme na to zámerne nepoukazovali, pretože sme si nevedeli predstaviť, že by súd takúto obžalobu, takto formulované skutky vôbec prijal. Stalo sa tak, že sme si nechali túto argumentáciu až na dnešnú záverečnú reč a pán prokurátor v záverečnej reči prakticky sa snažil sanovať tento nedostatok, ktorý je absolútne neodstrániteľný a bude zaujímavé sledovať, ako sa k tomu postaví pani súdkyňa, pretože v tomto prípade sa totiž jedná o zásadnú zmenu totožnosti skutku. Hovoríme o tom, že tie jednotlivé skutky, tak ako boli formulované skutkové vety, neobsahovali vôbec následok. To znamená, že nie, že obsahovali nejaký a po vykonaní dokazovania na hlavnom pojednávaní sa tento následok čiastočne upravil. Ale oni neobsahovali žiadny. To znamená, že tie skutky nie sú trestnými činmi a súd nemôže byť pomocníkom prokurátora v tomto smere. Nemôže tam ten následok teraz v záverečnej reči doplniť. Ja chápem, že poukazoval pán prokurátor aj na nejakú judikatúru, ale tá sa týkala práve tej veci, že v prípade, že máte nejaký následok, tak ten sa môže pod vplyvom dokazovania na hlavnom pojednávaní upraviť, zmeniť. Ale stále je zachovaná totožnosť skutku. V tomto prípade my sme nemali od vznesenia obvinenia, od začatia trestného stíhania, vznesenia obvinenia až do podania obžaloby, až do dnešného dňa v tých skutkoch vymedzený následok, čo je zásadná vada
a z tohto dôvodu súd podľa môjho názoru musí oslobodiť obžalovaného spod obžaloby, aj keď, dobre, ja som skeptický, teda, že napriek tomuto všetkému, čo som uviedol, bude uznaný za vinného, bude mu uložený nepodmienečný trest a bude potom samozrejme záležať na tom, ktorý senát Najvyššieho súdu bude o veci meritorne rozhodovať, pretože, ako som uviedol aj v záverečnej reči, my sme aktuálne podali ďalšiu námietku zaujatosti na pána doktora Klimenta. Aj keď to nič nemení na veci, pretože ten senát je zložený z 3 ľudí a keď tam nebude pán Kliment, tak je tam stále pán Štíft, ktorého považujeme tiež za zaujatého. Ale to dlhodobo, veď to je verejnosti známe, že s týmto senátom máme problémy predovšetkým z období rokov 2020-2023, kedy prijal niekoľko zásadne protiústavných rozhodnutí, čo konštatoval ústavný súd svojimi nálezmi. Tak môžeme aj k tej argumentácii, čo ste mali pri tej záverečnej reči. Vy ste teda hovorili o tom, že tá ochrana bielých detí, že to teda mu došlo náhodne tá myšlienka, že to nejak nesúvisí s tým výrokom z tých 14 slov. Rovnako hovoríte teda, že aj ten okejn symbol bol tiež náhoda, že on ten myslí niečo iné. To nie je náhoda. To je proste bežná komunikácia. No, áno, že náhodou to je rovnaká ako teda, on nevedel o tom, že to krajná pravica používa tiež a aj rovnako... Ja som to vedel. Áno. Rovnako hovoríte o tom, že teda nehajloval, lebo mal zdvihnutú lávačku. Nie, toto bolo nad rámec, toto nebolo ani predmetom dokazovania. To som hovoril iba nad rámec toho, čo konštatoval znalec v znaleckom posudku, ale toto nebolo vykonané dokazovanie. Tam som poukazoval iba na to, akými absurdnými úvahami sa riadil pán znalec pri tom, ako dospel potom k tým záverom znaleckého posudku. No nemáte pocit, že tam veľa takých náhod, že teda pri pánovi Bombicovi, o ktorých teda nevedel? Viete čo, my sa nehráme na náhody, my sa hráme na dokazovanie. My sa nehráme na vieru, lebo trestné právo nemôže mať taký náboženský rozmer. Niektoré orgány v trestnom konaní, predovšetkým špecializované trestné zložky, často zamieňajú dokazovanie v trestnom konaní za akúsi vieru, teda dávajú tomu nejaký náboženský rozmer, ale pokiaľ nie je niečo preukázané reálnymi dôkazmi, tak nemôžeme špekulovať alebo používať nejaké hypotézy. Hypotézy nemôžu viesť k záveru súdu o uznaní viny. Rovnako ste hovorili, že on nebol súčasťou žiadnej nejakej skupiny extrémistickej. Ako vnímate to, že na dnešnom pojednávaní bol Rastislav Rogel zo skupiny Judenmord, ktorá má album Arbach macht frei? Áno. Táto skupina, pokiaľ si dobre pamätám, je skupina z 90. rokov. Rovnako vedľa Rastislava Rogela som zachytil Konika zo zóny A, hudobnej skupiny zóny A, ktorú zrejme nemôžeme zaradiť do neonacistického prostredia, skôr do anarchistického prostredia. Čiže stretli sa tu podľa môjho názoru ľudia, ktorí si vážia slobodu slova, a či sú to pravicoví, alebo lavicoví, alebo akýkoľvek iní ideologicky nastavené osoby. Ja to považujem skôr za to, že by sme mali komunikovať a hľadať spoločné ciele a nehľadať to, čo nás rozdeľuje. Čiže ja som rád, že tu boli aj zóna, aj teda, ako hovoríte, krátky proces, respektíve iná skupina? Áno, to je ten istý krátky proces. To je jedno. Čiže stali tu vedľa seba. Keď sme boli mladí, sme na tieto skupiny chodili a nejak sme to ako neposudzovali. Nejak sme no, to úplne neviem, ale to je jedno. Proste chodili sme na metalové skupiny, chodili sme na anarchistické, punkové skupiny, oj skupiny a rôzne skupiny. Ja mám 52 rokov, takže vy ste relatívne mladá, takže žijete v úplne inom prostredí a my sme vtedy bažili po akejkoľvek hudbe, akoľvek žárny, lebo sme 15 rokov vyrastali trošku v inom prostredí, kde nebolo možné sa takýmto spôsobom realizovať. Čiže teraz vám nepoviem, na akých skupinách som bol, ale ja sa venujem hudbe 40 rokov, takže teraz ma nebudete chytať za slovička, či som bol na nejakom krátkom procese. Dobre, ďakujem vám. Stačí? Dobre, no.